Dobrý deň používateľia systému Inside Out, moje meno je Jakub Petráš a dneska si ukážeme v poradí 13. video a to ako urobiť dennú uzávierku pokladne. Toto video je prevažne určené pre používateľov s rolou manažér, hlavný tréner alebo správca kurtov. Čiže prihlásime sa do systému. Sme prihlásení ako správca kurtov. Vidíme, že ideme spraviť napríklad dennú uzávierku za 20. október. Dôležité je si skontrolovať deň a že v dni nevidíme udalosti, ktoré majú tento trojuholník, to znamená, že udalosti, kde nemáme zaznamenané účasti. Je dobre si to vyriešiť, lebo tie tréningy nie sú vyplatené a tým pádom máme tam nejakú nezrovnalosť. Čiže ideme ešte na tréning s Jánom Novým, stránka tréningu, zaznamenáme účasti, odklikneme, uložiť a vidíme, že tréning ešte vyplatíme. Klikneme na ňo. Toto vyplácanie a vytváranie sme si ukazovali vo videu predtým, tak len pre zopakovanie. Zaškrtnutý účet, ktorý chceme vyplatiť, vidíme, že je tá minusová hodnota. To je dôležité, že znamená, že treba ešte niečo zaplatiť. Uhrádzame sumu, dáme hotovosť, pokladňu, napíšeme nejakú poznámku, uložíme platbu. Dobre, to pre zopakovanie a teraz si ukážeme, ako vytvárame uzávierku. Klikneme na pokladne, vybereme pokladňu, kde ho chceme uzavrieť, spraviť uzávierku. Vyberáme väčšinou kluby tu majú jednu pokladňu, keď ich máte viac, treba urobiť uzávierku pre ktoré pokladne potrebujete. Ale my ideme robiť pre ukážku pokladňu s názvom Tennis Point. Vidíme aktuálny stav pokladne, 35 €, vidíme pohyby v pokladni, vidíme, že to sedí. Keď potrebujeme spraviť nejaký pohyb mimo platieb na pokladni, dajme tomu, že vyplatiť kuriéra alebo nejaké peniaze sme do pokladne vložili, treba to tu zaznamenať. Buď minusové výbery alebo plusové vklady, či dáme minus 5 € a dáme výber kuriér, nejaký dôvod, vykonáme pohyb, vidíme, že pohyb je zaznamenaný, vidíme, že už máme v pokladni len 30 €. Spravíme teda novú uzávierku, klikli sme na nová uzávierka, vidíme, za aké obdobie je uzávierka. Pri prvej uzávierke je to od vzniku systému po terajší čas, čiže 14:52, vidíme, že čas sedí. Ďalšia uzávierka bude teda od konca predošlej po daný čas, ktorý sme stlačili uzávierka. Hotovosť v predchádzajúcej uzávierke vidíme, že je 0. To je dobré aj vždycky si skontrolovať pokladňu ráno, keď prichádzame, skontrolovať, koľko je v pokladni reálne peňazí a skontrolovať, koľko je v pokladni v systéme. To sme si ukazovali cez pokladne, aby nám to sedelo. Suma platieb v hotovosti vidíme, že je 35 €, to je za tie tréningy, za tie udalosti. Suma vkladov výberov z pokladne minus 5 €, dokopy je 30, čiže malo by byť v pokladni 30 €. Ideme si teraz reálne napočítať papierové a mince, to čo máme v pokladni. Napočítame bankovky, napočítame mince a zapíšeme. Môžeme zapísať buď rovno celý výsledok, alebo zapíšeme to takto, že klikneme na bankovky a napíšeme počet bankoviek, ktoré tu máme. Čiže vidíme, že tu máme, dajme tomu 1,20, dáme uložiť. Vidíme, že ešte stále nám chýba 10 €, čiže máme napríklad 4 dvojky a 2 jednotky, dáme uložiť. Teraz vidíme, že v pokladni je 30, malo by byť v pokladni 30, koľko nám napočítal systém, toto je koľko sme napočítali my, vidíme, že sme OK. A teraz napíšeme, koľko dávame do trezoru, koľko vyberáme z pokladne, ukladáme do trezoru, dáme napríklad 20, niekedy potrebujeme, aby v pokladni na druhý deň niečo zostalo, pre vydávanie, či vidíme, že zostáva v pokladni 10, dávame poznámku, napíšeme nejakú poznámku, dávame odoslať. Prehodilo nás to na zoznam uzávierok, tu vidíme našu uzávierku, ktorú sme spravili,
vidíme, či všetko sedí, vieme si ju ešte skontrolovať a tu je vlastne tá uzávierka, ktorú sme spravili. Vieme si pozrieť platby, ktoré sú tu, vieme si pozrieť pohyby, ktoré tu boli spravené. Takže toľko k uzávierke. Ak boli nejaké otázky, kľudne mi píšte na môj e-mail a ďakujem za sledovanie tohto videa. Vidíme sa na budúce, dovidenia.